Viete, čo sa pred chvíľou stalo? Prekonali sme hranicu 200 odoberateľov. Ste úplne úžasní, dúfam, že to tak pôjde ďalej a ďalej a ďakujem za každého človeka, ktorý ma odoberá, ktorému sa páčia moje videá. Som rada, že sa vám páčia moje videá. Akože u mňa už všetci spia a ja to musím takto potichu prežívať. Proste tú radosť. Nevždy je to ľahké a nie každý vie pochopiť moju osobu a prečo sa YouTube venujem. Prostredníctvom videí chcem zo seba dať von to moje bláznivé a detské ja, sprostredkovať vám tú pozitivitu a energiu. Vôbec mi nevadí, že si zo seba občas robím srandu, pretože viem, že vo vnútri som múdro zmýšľajúca osoba a pozorne zvažujem nad súvislostiami. Tým, ktorí ma podporujú, som veľmi vďačná. Tým, ktorí mi neprajú, chcem odkázať, že pokračujem ďalej, pretože viem prečo a pre koho to robím a uvedomujem si, že ak to vie dokázať vyčariť ľuďom úsmev na tvári, tak to má význam. Pretože čo je viac, keď môžem v dnešnom svete plnom smútku a nenávisti vniesť aspoň trochu svetla a úsmevu. Oh God! No to asi nesmí. Buď ticho. 9. To si robíš srandu? Ja to ešte neuvedomujem proste, ale... To už je len. Oh my God, to si robíš srandu! Ahoj Marko. Všetko najlepšie k 100 000 odoberateľom. Špeciál za 100 000. Ja si neviem predstaviť, že už toľko ľudí ma sleduje, je to strašne weird, divné a mám z toho úplne zmiešané pocity. Myslím si, že viac sú pozitívne, ale chápete. Ja som sa rozhodovala, či niečo natočiť a ak áno, tak čo. A potom mi napadlo, že keď už som tá youtuberka, tak by bolo asi fajn niečo natočiť. Teda ja si myslím a prehlasujem o sebe, že som tučniak, pretože je to možno lepšie ako byť youtuber, takže bez urážky. Každopádne to možno nebol taký špeciál, na aký ste zvyknutí u iných ľudí, ktorí tvoria na YouTube. Žiadne Draw My Life, žiadne skakanie z mosta a podobné veci. Toto video bolo vyjadrenie mojich pocitov, emócií a vyjadrenie veľkej vďaky, pretože si myslím, že v tomto svete je dôležité ďakovať. Ľudia, ktorí ma podporujú, mi dávajú motiváciu tvoriť ďalej. Pretože keď vidím pozitívne komentáre, že sa vám páči nielen obsah, ale možno aj strih a všetko dohromady, je úplne úžasné. Veľmi ma teší, že pre vás môžem tvoriť videá, ktoré vám dajú nejakú myšlienku alebo vás len rozosmejú. Chcem tu byť naďalej pre vás. Ďakujem, že vy tu ste pre mňa, že ma podporujete. Na záver chcem povedať ešte jednu veľkú myšlienku a posolstvo. Nebojte sa. Nemajte strach, pretože strach vám vie zabarikádovať vašu cestu. Cieľu. Ak sa zľaknete niečoho alebo niekoho, bude vám veľmi ťažké sa dostať k tomu, čo chcete. Musíte byť odvážni a hlavne chcieť. Som si istá, že keď si poviete, áno, ja to dám, tak to dáte. Buďte odvážni, smelí, nehanbite sa. Žite život naplno. Každú sekundu. Ďakujem vám za všetko. Vidíme sa. To je úžasné proste. Ja sa strašne teším. Ja ďakujem.